Počúvajte, ale že niekto chce, tak ja tomu rozumiem, že ľudia chcú, kým za života vyskúšať čeličo, hej, a ich tej poslednej etape života idú do toho. Ja som čítala o nejakom chlapíkovi, ktorý proste pri milostných hrách so svojou manželkou chcela, aby sa tak akože prezliekala, že raz bola, ja neviem, doktorka, raz bola učiteľka, raz bola... Pionierka. Pionierka. Hej? Pionierka. A vysvetľovali to teda tak, že to chce skúsiť, aké by to bolo s pionierkou. No. A pritom furt jeho žena. Ale tak to skončilo, že ona to chvíľu trpela, lebo však tak dobre. Ale potom už keď chcela, aby sa prezliekla za pilota, tak už jej to bolo čudné. A on jej zás len vysvetlil, že chce skúsiť, aké by to bolo s chlapom. A tým pádom sa rozišli. Lebo to bolo ako veriť tomu, že je to síce moja žena, ale čo keď... Nie? Lebo asi s chlapom naozaj sa bál a chcel to aspoň takto vyskúšať. A pilot to mala byť ako pilot počas letu, alebo keď je... Asi pri pristáti by som... Ale podľa mňa aj Kočner hovorí, najlepšie to je s generálnym prokurátorom. Ale... A to volajú, že trtošenie, pregrciavanie. Ja neviem si predstaviť, výrazy. Ako sa no. mám obliecť, keď chcem byť generálny prokurátor. Do takého pasíkavého by to asi. To by bolo najlepšie.